Dobrý deň, dneska si ideme zahrať Geometry Dash. Tak, skočím, no. Ja som posledný mesiac nehral, odkedy vyšlo video, tak odvtedy ani som nehral Geometry Dash. Takže neviem, či budem dobrý. Tak. Ty vole, počkaj. Tak. Skočíme. Tak. Tak. Dobre, tak. Čo bolo? Ja sa bojím. Čo je teraz? Ja neviem. Aha. Čo? Čo je to naspäť? Čo sa tak... Ne. Bolo tak tesné asi ku koncu, ja neviem koľko bolo ku koncu. Môžete mi do komentáru napísať koľko bolo ku koncu, či veľa alebo málo. Neviem ani to napomáha, na čo to berem. Tak. Tak. A či mám natočiť Brawl Stars, máte v príspevkoch. Ne, ja furt dávam iné. A či mám ešte natočiť, či by som mal natočiť ešte Rivals alebo ne, lebo som dostal Robuxy, som si kúpil nové skiny, to vo videu bude, keď ho natočím. Teraz počkať. Tak. Tak. Skočíme sem. Poskač. Teraz je, aha, stadiato. Teraz bude stadiato, aha. A teraz čo je? Ja neviem. To je ťažké. Docela. Keď je to nejaký proficik Geometry Dash, tak vlastne to máte lepšie, jak ja. A keď ste vôbec to splnili. Ináč mňa zaujíma, že akú hru neznášate. Ja neznášam hru, jak sa to volá. Toto. Zabudla, jak sa volá. Jo, v Robloxe takú hru. Fortline, neviem.
To je napodobení na Fortniteu. A môžeme si dať niekedy aj reakciu. Keď bola hrozná, tak prepáčte, ale som youtuber, to vám poviem. Som začiatočnícky youtuber. Super. Takže ja neviem, prečo sa ponáhľam. Tak. Na čo? Na čo? Jaj. Tak ak som dosiahnu prvých 100 odoberačov, tak by ste mohli niekomu poslať toto video alebo niekomu povedať, že ja som ako youtuber. Ja. Ježiš, ja som zabudol, ja som musím držať na pravej strane. Super. Tak. Tak. Ježišimarja. Tak, teraz. Ináč mohol by som natočiť aj Brookhaven, ale ja neviem, či chcete. Tak. Ale, no, ako mohol by som. Ale neviem, no. Aha. Ježiš, tak tesné. A prečo to robím? Ne. Super. Aha, super. No. Tak. Skočíme. Super. Ja sa musím ukludniť, lebo za chvíľu budeme rage. Môžeme si dať potom reakcie na MG15, jak púšuje nejakého brawlera. To ma docela teraz baví v tomto období v polovicích prázdnin. Za chvíľu sa končia prázdniny, no. Tak. A môžete mi napísať do komentára, či som nejakú chybu urobil tam, keď dojdeš na koniec a tam pred tým spajkami utekáš alebo skáčeš, sa dá povedať. Ježiš. Tak. Ja som fakt musím ukludniť.
Tak. Čo? Ja sa tak musím sústrediť, ja to chcem už mať hotové. A ja môžem dať nejaké pušovanie z Brawl Stars, ale vy musíte napísať do príspevka, či chcete Brawl Stars alebo ne. Ježišmária. Ježiši. Tak. Čo je teraz? Aha. Teraz sa musím na pravej strane držať. Keď si dobre pamätám. Hej. Áno. Tak, na pravej. A teraz bude sprava. Ne? Alebo zľava? A zľava. Teraz sprava. To je tak tesne. A teraz čo bude? Spajte. A tu jak mám dať? Fúha. To není možné toto dať. Tak. Tak. Skočíme. Tak, počkaj, aha, teraz je to tak. Tak, teraz je to, aha. Teraz bude... Aj, furt na to zabudám. Toto video bude mať 15 minút. Tak to nedokončím. Ja som to chcel dokončiť. Nač, koľko ste vydržali najviac na mobile? Ja 18 hodín. A vôbec mi zle nebolo. Čo? Keď minule som tu dal takto. Haló? Čo sa stalo? Čo sa stalo? A tak bude mať dlhšie video. Tak dlhšie video bude teda. Tak. Pokiaľ tu nezomrem, tak dovtedy tu bude trvať video. Uha, ja som tak v strese. Neviete ako. A napravo, rýchlo. Super. Teraz pôjde zľava. Uha. Tak v strese, to je ťažké. A teraz stoj, aha.
Tak, video končí a dovidenia.